Vznášame sa nad pláňami centrálnej časti Oravskej kotliny. Pred nami sa rozprestiera obec Bobrov. Vpravo, nedaleko centra obce, sa pri jednej z hlavných ulic vynímajú červené strechy budov Bobrovskej základnej školy a športovej haly. Bobrov býval v 19. storočí mestečkom a dokonca aj okresným sídlom, o ktorom sa zaslúžene vedelo dokonca aj v ďalekých krajinách. Tunajší pestovatelia lanu a výrobcovia plátna so svojím tovarom obchodovali až na Balkáne a v Turecku. Slávnu remeselnícku históriu dodnes pripomínajú dve plátenícke kúrie a kostol svätého Jakuba, ktorý si Bobrovčania postavili za vlastné peniaze. Tieto stavby sú spolu s Bobrovskou kalváriou národnými kultúrnymi pamiatkami. Od kostola svätého Jakuba v centre pod nami sa do ľavej strany tiahne výrazná zelená línia aleje, ktorá lemuje Bobrovskú kalváriu s kaplnkou na nebovzatia Panny Márie z 19. storočia na kalvárijskom vršku. Každoročne v auguste na jej sviatok prichádza do Bobrova až 10 000 pútnikov. Bobrov je modernou obcou s vybudovanou infraštruktúrou a veľkým potenciálom na ďalší rast. Ako môžeme vidieť pod sebou vpravo, Bobrov sa rozkladá až po pobrežie Oravskej priehrady, čo dáva jeho obyvateľom i návštevníkom priestor na rekreáciu, rybolov či príležitosti pre vodné športy.